Čaute, moje meno je Olič Polič a ja vás vítam pri mojom ďalšom, dá sa povedať, že random vlogu. A tento vlog bude o tom, že vás informujem, že toto je už moja aktuálna nový channel. A na tento channel budem dávať videá, aj gameplaye. A ešte budem tu dávať aj také smiešné videjka, kde hrám, čo ja neviem, na saxofóne. A ešte som chcel k tomu, že za chvíľu, ešte sa to vytvára, ale ešte musím robiť jedno videjko. Ja viem, sľuboval som vám ho. Bude čo skoro, netreba sa čukať, hej? Takže, čo ne dodať ako... Čaute.